vie, že nemám rada prekvapenia. Toto budeš mať. Ten najkrajší moment stále neprichádza. Na ušnice? Preto sa rozhodne spraviť odvážny krok. A ja nechcem zomrieť nezasľúbená. Obávam sa, že nás presmerujú do Cardiffu vo Walese. Wales? Na ceste za svojím šťastím. Pane Bože, vy ma balíte. Čože? Ju čaká skutočné prekvapenie. Vezmeš si ma. Priestupný rok. V sobotu o 16:50 na Jojke.